Tak dobrý den, já vám moc děkuju, že jste tady zavítali na ten náš pražský workshop a první otázka, co vás Sonko přitáhlo? Co vás přitáhlo na podnikání na Amazonu? Biznis. Biznis, peníze, rozjetí podnikání. No, tak já už dlhšie se zahrávám s takou myšlienkou, ale teda pochopil jsem, že online biznis to je biznis 21. a 22. storočia, jak se dá povedať. A že už asi iným smerom sa to nebude uberať. Len online. Už tie kamenné obchody a takýto klasický z ručky do ručky, to už asi moc fungovať nebude a preto sa treba obzerať po niečo modernom, rýchlom a zabehnutom. Co pro vás? Vydělávání peněz, chytrý podnikání, kde nemusíte moc pracovat? Všetko dokopy, souhlasím, že dneska všetko už ide online. Ja osobně mám skúsenosti s kamenným obchodom, ktorý som mal, taký menší, kde sme tiež, na kým sme ho spravili, tak to stalo veľa peňazí a v podstate sme to nič nemali. A čakať na prvých zákazníkov, kým dojdu reálne za tie dvere a niečo kúpia, tak nedá sa stať na ulici a volať ich. Takže všetko o marketingu, o online a hlavne Amazon má neuveriteľný potenciál. Keď si porovnáme, že Amerika má 300 miliónov a aj Európa, ale tam je to jeden štát. U nás je to hej, veľa národností, rôzne jazyky, rôzne mená, takže určite je to lepšie takto. Je to... A nalákalo ma určite peniaze, biznis, trocha sa osamostatniť. Nehovorím, že teraz mám zlú robotu, ale výhľadovo to, čo robím teraz, máme vlastný kšeft otcom a to, čo robíme teraz, neviem, jak to bude o 10 rokov v Európe, takže už sa tak trocha obhliadám po nejakej alternatíve a diferencovať to portfólio. Dobře, no, a když si představíte, že byste dneska začali podnikat na Amazonu, tak co by vám to mělo přinést třeba za rok od teď? Jak byste si představovali, že bude vypadat váš život díky třeba podnikání na Amazonu za rok? Jakou takovou stabilitu, samozřejmě neočekávám, že zbohatnem hneď, ale prostě stabilitu něco začat, dostat to na nějakou úroveň a pomaly pokračovat. Možno to zdvíhat, ale určitě neklesat, držet se na něčem tom svojom a mať ten kult. Co u vás? Tak ja už tiež podnikám nejaký ten piatok od nejakých pomaly 15 rokov, takže ja viem, že nejde to hneď okamžite, že na rozbeh nejakého obchodu trvá minimálne tak rok až 2 roky. Mám nejakú predstavu nejakých čísel, samozrejme. Tie čísla, ktoré tu padli na začiatku, tak ja som mal predstavu trošku väčších čísel a tých sa stále držím, ale však to je o tej vízii, ktorú ten človek má, nie o tom, čo mu povedia a podľa toho sa samozrejme zariaduje. No. Je to spíš o tom, že lidi, kteří tady dneska mluvili, tak začali před 6 měsíci a 3 měsíce teprve se učili, rozbíhali to podnikání. Teď v podstatě jsou tam měsíc řádově na tom Amazonu. Takže je to velmi krátká doba a zase, když to srovnám na jiný podnikání, co jsou schopni lidi dokázat třeba s tím slovenským e-shopem, tak tam dostat se do zisku po 6 měsících je v podstatě nereálný, ať děláte cokoliv. To je ta obmedzenosť trhu, že keď by som bol, neviem, Rakúšak a robím po nemecky, tak v podstate pokriem Rakúsko, Nemecko. Sice sú to jedna z najväčších ekonomík, Nemecka, Francúzska, ale už je to netrofne to nikdy Ameriku. To je jeden trh. Dobře. Jinak s tím, co jste tady dneska slyšeli o podnikání na Amazonu, máte pocit, že je to reálný, že to opravdu jde takhle podle určitýho návodu prostě nastartovat, realizovat, dokázat a vydělávat peníze? Já jsem realista. Ja keď idem do niečoho, tak si zistím, že či to má nejaký potenciál. Amazon funguje, vy fungujete, sú tu dôkazy, sú tu čísla, sú tu peniaze, tak ako ja nemám žiadne pochybnosti. Ja viem, že tá cesta tam musí byť, alebo kým sa to celé zrealizuje, že to trvá nejaký ten čas, ale bez toho dneska nefunguje žiaden obchod. Takže stačí veriť, ísť si za svojím snom a ono to príde. Co u vás, jak vám přijde pravděpodobný, že nastartujete podnikání na Amazonu? Doufám, že je velmi pravděpodobné. Ale přesně jak praví kolega, že veľa ľudí to odradí. Myslí si, že zase ďalšia pyramída, ešte keď sa dozvedia cenu za kurz, že nie, s Bohom nikdy viac. Ale tak to nepočúva, ide si za svojím a maká. Lebo určite jedna vec je, že tu všetci stoja aj Anzel, či jak sa volal, Nazar. Že aké má slušné čísla, nespadlo mu to z neba. Určite niečo preto spravil. Možno by mu to nevyšlo a bol by jeden z tých, čo to nevyšlo, je zadlžený, ale podarilo sa mu to presne naopak. Nešťastnou náhodou. Takže kto maká, tak asi šťastne príde. Dobře, a poslední otázka na vás. Je tady něco, co vám brání v tom rozjet podnikání na Amazonu? Něco, nějaká prostě velká překážka, která prostě vás drží zpátky? Jediná překážka jsem já sám. Ale a paralýza za nami. Ale v tom nevidím překážku. Dobře, tak jo. Já moc děkuji za rozhovor a co vám daří. A co díky podnikání na Amazonu splníte cokoliv, co chcete. Děkuji.